A mám teda pre vás jedno slovo, ktoré verím, že je takým prehlásením a aj takým slovom, ktoré som prijal pre nás ako spoločenstvo do tohto roku 2022. A je to z Izajaša 43 a potom čas zo Zachariáša. To je napísané od 18. veršu. Nespomínajte predchádzajúce veci a o dávnych nerozmýšľajte. Lebo hľa, ja robím niečo nové. Teraz to klíči. Či to nebadáte? Áno, ja urobím cestu na púšti a rieky na pustatine. Ja urobím rieku, cestu na púšti a rieky na pustatine. Ak sa dnes nachádzaš na mieste pustatiny, chcem ti povedať, že z Božieho pohľadu si na tom najlepšom mieste, lebo tam je náš Boh odborník na to, že presne tam prináša svoju rieku života. Ak sa nachádzaš na púšti, kde si si myslel, páne, ako dlho ešte toto nevidím, žiadnu cestu vpred, tak ti chcem povedať, že možno v očiach človeka je to bláznostvo, ale v očiach Božích on robí cestu práve na púšti. A ja ti žehnám na začiatku tohto roku, aby si vedel, že tak ako Dávid si užíval ten bohato prestretý stôl, tak hovorí, že to nebolo v paláci jeho komfortu. Že to nebolo na tých krásnych miestach, kde mal kopu bohatstva, ale kde Dávid hovorí, že ty rozprestieraš predo mňa bohatý stôl pred očami mojich protivníkov. Inými slovami, verím tomu, že aj situácia, kde sa nachádzame ako svet, ako spoločnosť, je v Božích očiach príležitosťou preto, aby ukázal na to, že on dokáže robiť skutočne cestu na púšti. Ale chcem vás zobrať do tohto príbehu a trošku vám vyrozprávať, ako sa tento príbeh potom javil ďalej, ako sa vyvíjal. Ako viete, Izaiáš bol prorok, ktorý písal Božie proroctvá v predstihu predtým, než sa stali, a do prvých 39 kapitol hovorí o Božích súdoch, hovorí o tom, že Izrael sa odvrátil od Hospodina a preto, aby ho Boh znovu ním otriasol, bude odvezený do Babylona na 70 rokov. A tu bude žiť v babylonskom zajatí. A presne tieto slova sa naplnili. Izraelský národ bol odvedený do zajatia, ale Izaiáš začína od 40. potom vydávať to proroctvo plné povzbudenia o tom, ako Boh dokáže svoju silu a o tom, ako naplní svoje slovo. A ja ti chcem povedať, že možno aj ty a ja sa nachádzame presne v tomto medziobdobí, že Pán ti dal nejaké slovo, ale ako keby máš pocit, že skôr sa cítiš byť v tom babylonskom zajatí. Ale chcem ti povedať, ako to ďalej pokračovalo. Izrael sa postupne dostáva, teda Judsko, Židia z Judska boli odvedení do Babylona, ale potom, ako uplynulo 70 rokov, tak sa navracajú späť. Navracajú sa späť a prichádzajú na miesto. Bola to len hrstka judských Židov, asi 50 tisíc Židov z tohto veľkolepého národa, ktorí sa vracajú späť do Judska, do Jeruzalema, ktorý bol opusteným miestom. Prichádzajú na miesto, kde kedysi stál ten veľkolepý chrám, a vidia, že všetko je zbúrané, vidia, že sa vrátili späť do trosiek. A do toho zaznieva slovo Zachariáša, cez ktorého Boh hovorí nasledovne v Zachariášovi 4.10, že kto bude pohrdať dňom malých začiatkov? Moje posolstvo pre teba dnes ráno a moje povzbudenie je to, že nepohrdaj dňom malých začiatkov. A chcem ti povedať, aký bol ten kontext a prečo mnohí pohrdali tým, čo videli, keď sa vrátili späť. A je to napísané v Ezdrášovi v 3. kapitole. Teda skúsi predstaviť to, že Izrael opúšťa Jeruzalem, že je 70 rokov v zajatí a po 70 rokoch sa vracia späť a Zachariáš, ktorý to všetko sleduje. Zachariáš bol prorok, ktorý sa narodil v Babylone. Zachariáš bol človek, ktorý sa narodil ako neslobodný človek v cudzej krajine.
A teda vracajú sa späť a Boh cez neho hovorí, že možno to, na čo sa pozeráte, vyzerá malé, vyzerá smiešné, vyzerá neporovnateľné s tým, čo bolo predtým, ale nepohrdajte tým, čo vidíte, nepohrdajte dňom malých začiatkov. Iný preklad hovorí, evanjelický preklad hovorí, že lebo tí, ktorí pohrdali dňom malých začiatkov, tí sa budú veseliť. A toto je moje žehnanie pre teba. Že možno aj teraz si na mieste, kde si hovoríš, že čo mi ten rok 2022 priniesie, veď posledné roky boli tak čudné a tak zvláštne, ale verím, že Pán ti do toho chce povedať, že nepohrdaj, ale aj keby si aj pohrdal tým, čo momentálne vidíš, tým malým semienkom, ktoré Pán vložil do tvojho srdca, tou malou vierou, ktorú máš pocit, že nesieš vo svojom srdci, alebo ten malý kúsok viery, ktorý ledva prežil po týchto dvoch ťažkých rokoch, Pán ti hovorí, že áno, možno tým nespohrdáš, ale ja ti chcem povedať, že ja vidím niečo iné a ty sa ešte raz budeš veseliť, keď si uvedomíš, čo konám. A teda to, čo sa dialo a toto povzbudenie prichádza cez Zachariáš. Ja sa vás chcem spýtať, či viete niekto, čo znamená slovo Zachariáš a meno Zachariáš. Viete o tom, že v Biblii každé meno má svoj význam. Každé meno nesie prorocký obraz života toho človeka alebo popisuje situáciu, v ktorej sa ten človek narodil, čo nevždy bolo tak pozitívne. A ak by ste náhodou vás zaujímalo, že čo znamená slovo Zachariáš, slovo meno Zachariáš znamená Hospodin Jahve pamätá. Hospodin nezabudol. A preto verím, že aj tento krátky prorocký odkaz Zachariáša prichádza cez posla, ktorého meno ti hovorí, že ja som na teba nezabudol. Ja si stále pamätám tie zasľúbenia, ktoré som ti dal. To znamená meno Zachariáš. Boh sa na teba rozpomína. Možno aj ten izraelský národ sa cítil už tak, že je zabudnutý, ale Boh mu hovorí, že nie, ja si ťa pamätám. A teda vracajú sa späť do Jeruzalema, stoja niekde na hore Moria, čo je dnes chrámová hora, kde kedysi stál oltár Hospodinov. A to je napísané v Ezdrášovi 3. kapitole, že v druhom roku po svojom návrate k Božiemu domu do Jeruzalema, v druhom mesiaci, syn Zerubábel a Jokado syn Ješua s ostatnými svojimi druhými kňazmi, levitmi a so všetkými, ktorí prišli zo zajatia do Jeruzalema, začali práce a poverili levitov o 20 rokov nahor riadením práce na Hospodinovom dome. Takže po celom tomto období sa vracajú do svojej zeme a začínajú obnovovať ten Boží chrám. My vieme o tom, že Boží chrám, ktorý bol a stál v Jeruzaleme, bol len určitým odrazom toho večného Božieho chrámu, ktorý je v nebesiach. A oni sa vracajú späť, vracajú sa viaceré generácie. Vracajú sa generácie starých rodičov. Ja si aj dnes chcem uctiť všetkých starých rodičov, ktorých tu máme. A vieme, že v otcovom dome nemáme až tak veľa zastupiteľov tejto vzácnej, múdrej, staršej generácie. Ale skúste si predstaviť, že z toho Babylona sa vracajú späť niektorí o paličke, niektorí už so šedinami, s pravnúčatami a spomínajú na to, aké to bolo kedysi, keď ešte videli ten Šalamúnov chrám, ten jeho majestát, tú jeho krásu, tú jeho veľkosť a zrazu sa vracajú na miesto, kde vidia len nejaké pozostatky oltáru. Aj preto napísané, že zatiaľ, čo niektorí plakali nad tým, čo videli, tak iní sa veselili a iní sa radovali. A verím tomu, že to, čo to znamená, je to, že boli tam aj zastupitelia tej mladej generácie, ako bol práve Zachariáš, ktorý nevidel slávu Šalamúnovho chrámu, nevidel to všetko, aké to bolo veľkolepé. Jediné, čo vie, je to, že toto je zem mojich predkov a niečo sa tu začína diať. A preto je napísané aj tu v Ezdrašovi 3. kapitole, že začal tam taký hluk a zvuk, že jedni plakali a iní sa radovali. A tu je napísané, že v 11. verši Ezdraš 3.
a striedavo chválili a velebili Hospodina spevom a hovorili, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky nad Izraelom. A všetok ľud sa ozýval veľkým jasotom a chválil Hospodina, že bol položený základ Hospodinovho domu. A mnohí z kňazov levitov a rodových náčelníkov, tí starší, ktorí videli ten predošlý chrám, veľmi nariekali, keď pred ich očami kládli základ tohto chrámu. A zasa iní sa ozývali s nadšeným hlasom. Takže nikto nevedel rozpoznať hlasitý radosný krik od hlasitého plaču ľudu, lebo veľmi hlasne kričal a bolo ho počuť ďaleko. Osobne verím tomu, že aj tento zmes emócií, spomienok, vecí, ktoré tu sú popísané v Ezdrašovi 3. kapitole, neviem ako za teba, ale aspoň za mňa reprezentuje niekedy aj to, keď vyhodnocujem, rozmýšľam nad tým obdobím, ktoré mám za sebou a nad tým obdobím, ktoré mám pred sebou. Neviem ako ty. Niekedy môže byť taký hype, že je tu nový rok a proste všetko bude super, zahoď všetko staré, zabudni a len tiež. Ale verím tomu, že aj na začiatku tohto roku je to príležitosť ako keby uzavrieť niektoré veci v sebe, rozlúčiť sa s niektorými vecami, pustiť ich, vysporiadať si ich s Pánom, rozprávať sa o tom, vyhodnotiť to, aké bolo ovocie našich rozhodnutí, nášho života v uplynulom roku. A áno, niekedy je to spojené aj s pláčom, niekedy je to spojené aj s takým smútkom z toho, že wow, niektoré veci sa stali, ktoré ma zamrzeli, niektoré veci sa udiali, ktoré dodnes bolia, ale Páne, ja napriek tomu sa pozerám dopredu a hľadím vpred. A tam začínam vnímať to, že wow, je tu nová milosť. Že s novým rokom, ale mimochodom nielen s novým rokom, ale s každým novým dňom je tu nová milosť vkročiť do nových vecí. Je tu nová milosť zažívať jeho prítomnosť, zažívať jeho objatie. A možno podobne sa cítiš aj ty, tak ako sa cítil tento izraelský národ, týchto 50 000 Židov, ktorí sa vrátili z babylonského zajatia späť do Jeruzalema. No a do toho Zachariáš sa pozerá a Boh cez neho im hovorí, že to, či možno dnes ešte pohrdáte, to, čo sa vám javí byť ako také malé a smiešne oproti tomu, čo bolo predtým, tak ti chcem povedať, že nepohrdajte tým, pretože ja viem, čo robím. A je dokonca napísané v Ageovi, ktorý bol súčasníkom Zachariáša. Prorok Ageus bol jedným z prorokov, ktorý bol tiež jedným z tých, ktorí na rozdiel od Zachariáša ešte zažili Jeruzalém pred babylonským zajatím a vracia sa späť už ako starý muž. Ja neviem, či máte takú predstavu ako ja, ale ja keď si to všetko predstavujem v mojej mysli, celý tento príbeh, ako sa vracajú späť a je tu mladý Zachariáš, ktorý sa to snaží všetko nejako uchopiť a Boh si ho používa ako proroka, ktorý má hovoriť dopredu, čo sa bude diať. A potom tu mám Ageusa, ktorý sa pozerá na to všetko a povzbudzuje Boží ľud, aby nebol lenivý, aby neostal on v nejakej svojej také lahostajnosti. On dokonca vyzýva izraelský národ v Júdsku, Židov, a hovorí im, že vy si myslíte, že si tu postavíte krásne baráky a budete si tu bývať, ale Boží chrám necháte len tak spustošený v troskách. A prehovára takto do srdca judských Židov, až kým sa oni naozaj nepreberú a nezačnú budovať ten Boží chrám. Ale Ageus bol ten, ktorý videl tú slávu toho predchádzajúceho a potom sa pozeral na tie základy chrámu alebo oltáru, ktorý tam bol obnovený, a hovorí jednu úžasnú vec v Ageusovi 2.8. Hovorí, že lebo moje striebro a moje je zlato. Možno prečo to hovorí, bolo aj to, že Šalamúnov chrám bol pozlátený. Bol tak krásny, že keď prichádzali králi ostatných národov už z diaľky, videli ten Šalamúnov prvý chrám, ako krásne žiari a svieti ako slnko. Ale on hovorí ďalej,
že moje striebro, moje zlato znie výrok Hospodina zástupov. A potom hovorí jednu úžasnú vec, že budúca sláva tohto domu, tohto malého nič, toho, čím mnohí pohrdajú, bude ešte väčšia ako tá predchádzajúca. Hovorí Hospodin zástupov. Na tomto mieste budem udeľovať pokoj, znie výrok Hospodina zástupov. Chcem ti povedať, že majestátnosť, veľkoleposť druhého chrámu nikdy neprevýšila majestátnosť toho prvého chrámu, čo sa týka toho fyzického, to, ako vyzeral, to, aký bol. Ale to, o čom tu Ageus hovorí, je ultimátne to proroctvo o tom Božom chráme, o tom Božom tróne, ktorým hádaj čo je tvoja moje srdce. Hovorí o tom a celý Ageus a celý Zachariáš je predobrazom toho kráľa, ktorý má prísť a posadiť sa na trón v tvojom a v mojom srdci. A on hovorí, že a sláva tohto chrámu bude ďaleko, ďaleko väčšia, než bola sláva tých rukou vybudovaných chrámov, či to bol ten Šalamúnov, alebo potom ten druhý. A ja chcem toto prehlásiť nad tvojim životom a povedať ti, že akýkoľvek je ten mix emócií, vecí, pocitov, ktoré vnímaš. A veľmi ťa pozbudzujem, aby si si možno aj spísal veci, ktoré ťa mrzeli za posledný rok. Nesnažme sa robiť len tak proste nejaké seky za obdobiami, za vecami. Myslím si, že všetci sme si prechádzali vecami, ktoré naozaj je dôležité sa k ním vrátiť, vyhodnotiť ich, poučiť sa z nich, odpustiť, možno zmeniť niektoré návyky a potom sa pozrieť vopred. Dokonca v tom slove, ktoré som čítal, ktoré bolo tým proroctvom pre izraelský národ o tom, že on robí niečo nové a že robí cestu na púšti a rieky na pustatine, tak tam neskôr sa ako keby dohaduje s izraelským národom a hovorí mu, že čo všetko zanedbal. A hovorí mu, že ty si mi nepriniesol ani baránka na spalované obety a svojimi obetami a hostinou si ma neúctieval. A znovu, aby som to preložil do nového zákona, lebo toto bol starý zákon pred príchodom Ježiša Krista. V tom čase, keď sa niekto snažil priblížiť k Bohu, tak musel priniesť nejakú obeť, nejaké zvieratko, ktoré si kúpil, zabil, aby ho priniesol do chrámu. A Boh mu hovorí, že ale ty si to nerobil. Ty si sa na to vykašľal. Možno niektorým z nás by dnes nebeský otec povedal, že počuj, celý ten čas som tu bol pre teba a ty si na mňa zabúdal. Namiesto toho, aby si sa išiel poradiť so mnou, si bežal za ľuďmi. Namiesto toho, aby si počúval môj hlas, si zapol niekde internety a proste snažil sa riešiť veci len ľudskou múdrosťou. Ale čo je úžasné, Boh hovorí ďalej, že ak chceš, pripomeň mi to a môžeme sa spolu o tom súdiť. A ty sa môžeš snažiť obhájiť. Ale potom hovorí, že ale ja ti nebudem počítať tvoje hriechy. Ja nepotrebujem počuť tvoju obhajobu, pretože ja ti dávam novú milosť. Ja hrám, činím veci nové. Preto ti staré už ani nespomínaj. Neostaň vo väzení ľútosti ohľadom vecí, ktoré proste si spravil alebo ktoré sa udiali. Áno, vysporiadaj sa s nimi, odozdaj ich, ne, ale neostaň otrokom tých svojich tých minulých okolností alebo minulých udalostí. Ale pozeraj sa vpred a nepohrdaj ani dňom nových začiatkov a malých začiatkov.